Sí, pána. Môže byť? Mala som strašne pekný kroj z nejakého regiónu, ktorý je tak málo známy pre mňa, že jeho názov už si ani nepamätám. Ale bolo to, že systém 70 sukien mala, akože pekne ma do toho obliekali, zabinovali, viazali, šnurovali, zdobili. A krásne. Som rada, že zase, že sme použili akože naozaj autentický kroj. A akože to bola iná paráda, keď sa oni do tohoto šnurovali. Tak bol to samozrejme sviatočný kroj, nenosilo sa ani toto bežne. Tak som rada, že som si to vyskúšala. A trvalo také oblečenie? Viete čo, dve baby ma do toho dávali. Akože mali sme to asi za nejakých 10 minút, hej, že nebolo to zase niečo hrozné, ale dve baby, a samozrejme musia vedieť, že ako na to, lebo tam tak sa rôzne prekladajú tie veci, hlavne toto na vrchu, toto cez toto a na to ešte toto a až potom toto a toto pod toto. Čiže oni už keď to vedeli, my sme si to, mali sme jednu skúšku na to, že aby sme si len vyskúšali to obliecť, vyzliecť, a už potom sme to teda akože pekne obliekli.